Začína sa stretnutie číslo 6 s Renem Pucherom tu na komentátorskom stanovišti. Košičania sa však znova dostali do útočného pásma. Gól! Vladimír Dravecký po prihrávke. Stará Grona otvára skóre. Svoju príležitosť ísť do voľného priestoru. Lipiansky manévroval. Vajc sa mu nažil prihrať a bol to Ľubo Vajc, ktorý napokon oslavuje gól. Pripravený pri každej príležitosti Košíc. Tá Draveckého strela bola však veľmi presná. Teraz to bola žrtka. Alebo gól. Bude sa telefonovať. Tu príde strela a je to gól. Je to tak. Mu zobral puk Skokan. Skokan proti nemu trojica Košičanov. Skokan zabrzdil pohyb pre Kováčika, ale puk vybojoval, je to gól, 2-2. Tečovaný puk jedného z Hunovcov. Kabaček prenikol od modrej čiary až za bránku. Prihráva Šachlovi, nedal to, teraz áno. Petr Šachl dostáva Košice znova do jednogólového vedenia. Jan Tabaček s gólovou prihrávkou. Gron okamžite štartuje dopredu. Bartoš môže ísť sám. Bartoš dáva štvrtý gól. V 52. minúte Peter Bartoš. Obliehanie slovanistickej bránky, hľadanie výhodných pozícií. Je to tam. Vladimír Dravecký. V čase, keď naskočili dvaja vylúčení hráči na ľadovú plochu, skóroval. Odpočítavanie sekúnd. Rostislav Čada sa dočkal slovenského titulu. A je koniec. Košice, ktoré sa počas sezóny trápili